Krásny dobrý večer. Tu v Novom meste. Ale pardon, u vás sa hovorí meste. Meste, že? Meste. Takže dobrý večer všetkým. V mene hudobnej skupiny Progres. Pálko, oni vedia, že sme štyria, len ako by som to nazval, no my sme štyria, teraz sme dvaja. Vieš čo, nechám to na teba. Povedz, prečo sme dvaja. Povedz. Nedali na benzín, není to pravda. Povedz pravdu. Nie, milá dámy, vážení páni, pravda je taká, že chlapci pracujú, sú pracovne vyťažení. No a čo by sme nespravili pre vás, aby sme do Nového mesta neprišli vám zahrať? Tak prišli sme aj vo dvojke. Dúfam, že to tak budete brať, ako aj televízni diváci. Takže budete nás vydávať aj vo dvojke. Takže asi toľko. Tak poďme hrať.